Vzťah k tejto zbierke, k týmto veciam začal u mňa tak nevinne, ako to obyčajne býva. A začalo to v roku 90, keď som sa rozhodol, že budem pražiť kávu. Bol som taký jeden prvý súkromný pražič kávy na Slovensku. A začala ma zaujímať aj história okolo praženia kávy. V súvislosti s touto históriou som začal zbierať aj veci, ktoré s ňou súvisia, ako zásobníky na kávu a reklamy, ktoré sa týkali kávy. Tým, že začal tieto veci zbierať, narazil som aj na iné reklamy, iné veci, staré veci z obchodu. A tak ma to zaujalo, že som začal tú svoju zbierku ponímať tak širšie a začal som zbierať všetko staré z obchodu. Exponáty, ktoré nájdem v teréne, alebo ktoré mi ľudia prinesú, sú niekedy vo vynikajúcom stave, že sú veľmi zachovalé, ale veľmi často sa stáva, že exponáty prídu vo veľmi dezolátnom stave, že ich treba opraviť, aby ľudia vedeli, čo na tej reklame je napísané, alebo čo ten, ktorý predmet predstavuje, takže treba ich reštaurovať a to robím v tomto priestore a tu aj skladujem tie exponáty, ktoré treba urobiť a ktoré potom prídu do samotnej expozície. Tak hľadal som možnosti, najprv som mal samozrejme veci umiestnené vo svojej kancelárii a potom som hľadal spôsob, ako tie veci umiestniť tak, aby som sa o radosť týchto vecí mohol aj podeliť s niekým ďalším a pokiaľ možno čo s najširšou možnosťou. A s tým, že som aj pražil tú kávu, tak som povedal, že je treba niekde nejaké miesto, kde by sa mohla prezentovať aj táto káva, aj táto zbierka. A tak som vlastne si otvoril túto kaviareň, ktorá sa zároveň stala aj živým múzeom obchodu. Zbierka je z obdobia rokov 1850 až 1950. Všetky tieto staré predmety z obchodu pochádzajú z tohto obdobia. A tiež je obmedzená len na určitý región a je to región práve našej krajiny, teda Slovenska, bývalej Slovenskej republiky, Prvej republiky Československej a Rakúsko-Uhorska. Moja zbierka obsahuje teraz tu prezentovaných 332 reklám a ďalších vyše 300 exponátov, rôznych zásobníkov, obalov, krabíc a mlynčekov, váh, pokladní a iných predmetov z obchodu, čiže dokupy je to niečo teraz vyše 600 exponátov. Tak tie vystavené exponáty si myslím, že pôsobia priaznivé na hosti, aj keď väčšina hostí ich vníma len ako určitú atmosféru.
ale príde mnoho hostí, najmä starších, ktorí si radi zaspomínajú a spomenú si, to keď som bol malý, tieto to viselo u našeho obchodníka, alebo takto z tohto sa predávalo. A mnohí sem pritiahnu, teda, alebo privedú aj svoje vnúčatá, svoje deti a rozprávajú im o tom, niekedy sa aj mňa opýtajú, keď viem, poviem aj ja. A vtedy vlastne to spĺňa tento môj podnik funkciu toho múzea. V našej dedine hrnčiarske záležany odjak živa bola tradícia hrnčiarstva i názov tomu nasvedčuje. Ja som ako malé decko chodila po povalách, pozerala hrnce. So starou mamou som chodila robiť tehly, pomáhala som jej. A tiež ocko maloval obrazy, hľadal samorasty a venoval sa zelenine, kvetom. A ten vzťah trošku aj prešiel na mňa. Pracujem v Šamotke, v Hrnčiarskych záložanoch, ako točiar. Keď som začínala v práci, tak sme robili starú tradičnú keramiku s priehľadnou glazúrou, s dekorom malovaným. Teraz už robíme kvetináče väčšinou. A okrem toho ešte doma mám malú dielňu. Tam sa venujem úplne inej práci, trošku modelujem. Tak ja som už na učňovke skúšala niečo také, takéto bábiky. A tam bola vlastne prvá, keď som v obietovej chodila na prax. A potom už som začala, sa mi to páčilo. Potom som chcela niečo krajšie. Tak väčšinou to býva tak, že keď točím na kruhu, tak vtedy začínam tvoriť a rozmýšľať. A nie je to tak, že si dopredu nakreslím, to vôbec nie. Si nakreslím a toto idem teda zrobiť. A ako robím, tak postupne už si pridávam a už vidím, ako, čo by asi bolo tam lepšie.
nedá sa povedať, čo robím najradšej, lebo niekedy, keď robím bábiky, tak už potom, keď robím 2-3, tak už toho mám po krk, už to nechcem vidieť a robím niečo iné. A zase, keď robím 2-3 obrázky, tak už sa mi žiada niečo zase iné, už je toho veľa. Nemohla by som urobiť 10 kúsov naraz. Nedá sa povedať, čo robím najradšej. Tým, že robím s kvetmi, tak som chcela niečo vytvoriť, nejaký kvetinál, či nejaký originálny. Domček je taký, mám rada domčeky, maličké domčeky. To ani chalúbka, skôr taký domček rozprávkový. A k tomu sa hodia len kvety, záhradka okolo. Medzi liečiteľmi v ostatnom čase priťahuje pozornosť Imelo Biele, výskumárka. Odpradávna sa mu prisudzuje mimoriadna liečivá moc. Nastáva čas jarného zberu a tak sme zašli za skúsenosťami jedného ľudového liečiteľa a neobvyklým konkrétnym účinkom v rámci výskumnej medicínskej praxe. Odborná literatúra je plná protirečení, ale aj skúseností. Ľudoví liečitelia zatiaľ predbiehajú zelené lekárne, no na vedeckú opodstatnenosť bude treba ešte počkať. Imelo niekedy kňazi považovali za posvetnú bylinu. Začali zber v zimných mesiacoch, a to so zlatými nožmi a nožnicami. Imelo má bielo-sklovité plody, podoba hrachu. Tieto plody sa dajú užívať ako na omrzliny. Chystá sa takto, že dáva sa jedna polievková lyžica bravčovej masti a dva polievkové lyžice týchto plodov. Potom tieto vetvičky zbierame povedzme do tých 5 mm listia aj tie vetvičky. Užíva sa na protivápenateniu ciev, znamená rozširuje cievy, napomáha činnosť srdcu aj opravuje tlak. Má účinky aj povedzme na cukrovku, už veľa ľudí, čo som im dal, tak lekári sa pýtali, že čo užívali, že tak sa im pekne stav zlepšil. Potom takisto aj dávam ženičkom, čo povedzme nemôžu otehotnieť, posilňuje maternicu. Dávam aj tie byliny, ale vyslovene si žiadajú to imelo a skutočne píšu, že im to pomáha. Jednomu dotyčnomu som tiež poslal, on mal vápenatenie ciev. Skutočne mu chceli amputovať nohu a poslal som mu to imelo a chvála Bohu, malo také blahodárne účinky, že lekári obdivovali toho pacienta,
že jak sa mu zdravotný stav zlepšil. Richtlinien für die Iskador-Behandlung. Návod na užívanie Iskadoru. A tu je to e-mail. S Dubom mám aj ja určité skúsenosti. Keď som bol veľmi ťažko chorý, tak som sa dozvedel, že kde si vo Švajčiarsku vyrábajú liek alebo skúšajú liek, ktorý sa zakladá na imele z duba plus kombinácia buď so zlatom, striebrom alebo s ortuťou. Podľa toho, o akú chorobu išlo. Keďže u mňa išlo dosť ťažké nádorové onemocnenie, tak to viete, písal som hore dolu, až som sa dostal k lieku, ktorý sa volá Iskador, a tento liek už niekoľko rokov teda používam. Nie som odborník, nie som lekár, nemôžem povedať, či to bolo práve to, čo mi pomohlo predĺžiť alebo zachrániť život, ale voľa kedy som vyzeral veľmi biedne, mal som okolo 57 kg, 5 alebo 6 rokov už beriem tieto injekcie, pozviechal som sa, no a teda možno, že to bolo aj to zázračné imelo z duba, ktoré kombináciou s tou ortuťou, vedie to koniec koncov aj na tejto krabičke, Quercus cum hydrargyrum, teda Quercus je dub, Quercus kombinovaný s ortuťou, ktorý ako injekcie používam, a som tu, môžem zaklepať a cítim sa dobre. Možno, že je to tá čarovná bylinka, proste možno, že je to to imelo z toho duba. Ja som prišiel do dochodku, tak samozrejme vec, že človek nechce byť celkom odstavený od tejto práci, hej. Tak vymýšľam nejaké také tiež zabavné hračky a podobné, ktoré samozrejme nepredávam ich, ale ich mám len také ako na ukaziu, hej, že. No na tým princípe je to zrobené toto, ktoré ten oscilátor tu na, hej, elektrodický je oscilátor, a keď to položíme do tohoto magnet, hej, a uložíme do toho pera tu, čo máme z gumy, toto len, hej, zatočíme tak, teraz pretočíme ešte jedenkrát, hej, no, to sa točí, a tu máme prívod elektrickej energie 3 V teraz toho, že, a tak potom sa to točí jedno po druhým toto. A tu môžeme uložiť aj také, väčšie, je tu magnet, ktorým záleží teraz, keď máme oscilátor, magnet. Hej. A zase môžeme tiež toto tam točiť všelijakým spôsobom. To. A na tým princípe sa dá tiež zrobiť aj tie hračky rôzne, napríklad to hojdačka a podobné veci sa dajú robiť do nekonečna. Stále niečo rozmýšľam, napríklad tento môže byť ako ten bránkár, hej, a teraz keď ho dáme dole, toto, hej, znamená, že toto lobičky padajú nuka do dole. Ten, ktorá skoro padne, to potom vyhráva, no. Teraz môžeme nazad, nazpäť vybrať znovu, hej, položíme znova to nám tu. Hraje. Podľa toho by mohol matéz alebo športku losovať toto. Mal som takú na peňaženko takú fotku, hej, a to znamená, že ručne trebalo furt otáčať ju, hej, no a potom som zrobil ten prístroj, ktorý nepotrebujem otáčať, ale otáča toho prístroja, hej, elektricky. Chodia tu deti, nielen moje, ale aj cudze, hej, a niektoré také už 12-ročné chlapci povedajú, že vraj by som mohol vyrábať tieto hračky a byť ako súkromný podnikateľ, no, ale práve, že to ja už natoľko nemôžem do toho sa pustiť, do takejto práce, lebo som starý. No. Toto je posledná gitara havajská, ktorú vyrobil môj otec. Vyrobil ich niekoľko. Niektoré tu mám so sebou. Havajské gitary začal robiť takým spôsobom, že jeho kolega mal havajskú gitaru, takýto druh, jednoduchý, k
ktorú okopíroval a potom ostatné druhy gitár si vyrábal podľa vlastnej fantázie. To znamená, konštruoval podľa vlastnej fantázie. Havajské gitary robil dvojmanuálové, trojmanuálové. Napríklad táto je trojmanuálová po 9 strún. Prečo je toľko strún na havajskej gitare? Asi kvôli tomu, že otvorené ladenie každého manuála je ináč ladené. Používal rôzne druhy dreva, ktoré napríklad stupnice vykladal z palisandru, citrónu, mahagonu a rôznych iných druhov dreva. Tieto gitary samozrejme sa neustále zdokonaľovali a vytvárali sa nové a nové štýly. Ako ďalší typ, ktorý chcem tu predviesť, je dobro. Volá sa táto gitara preto tak, pretože názov jej dal vynálezca Jan Dopiera, americký Slovák. Dobro sa líši od havajských gitár v tom, že obsahuje hliníkovú membránu alebo reproduktor, ktorý vydáva typický zvuk zafarbený do kovu. Takisto na tú gitaru som montoval ten zlaďovač strún. Tým pádom je obohatená o viaceré ladenia. Zároveň som sa snažil zmeniť trošku dizajn, ktorý som prispôsobil k tomu zlaďovaču strún. To znamená, otvory som prispôsobil dizajnu zlaďovača. Táto gitara sa dostáva veľmi do popredia aj u nás na Slovensku, pretože na počas vynálezcu Johna Dopiery sa koná každý rok festival v Trnave, ktorého veľmi rád sa zúčastňujem. To mám vrodeno od detka, som toto aj dakedy učili v škole, ručne práce, dreva. Od tej doby to mám v krvi. Môj otec je slabý, do roboty slabý, keď mu treba dačo pomôcť, do vojny ma vzali. Moja mamka stará ťažko ma chovala, kedy za groš, kedy za dva chleba kupovala. No a toto je mašinka na púčenie grúdo chleba. To je oberučný stolok, tu sa strúhali šingle, na tom sa tu robili dražky. No, toto sú prístroje na pletenie povrazov. Tu si naťahali, z toho tu krútili, až kým nebolo dosť skrúteno. Potom stadial ten krútil, kým neprišli ku tomu. Na povrat bol upletený.
To je stolok pre malé deti. Učili deti stať. No takto vyzerala kedy kuchyňa. Chlapi sedeli koho stola, sedeli, gazda sedel tu. A tu je skrinka, keď kupčili, odkladali pasy, tu aby ich nikto nenašiel. No a pritom pravda, že sebe vypili od doma. Opustím tu. No to je tofla a lavica. Ty si chlap opity, tú lavicu dali sen. Položili mu tu slamy, toto tu dali, tu kdyby spadli, no a tak. Nenavrátim sa náď nikdy viac. Tmavé noci nádej nemám, odoberať sa od teba. Moje slzy nik nevidí, o. Krem teba. No, toto sú moje obľúbenie veci, ktoré som vyrábal za 4 roky. Som si spomnul starších rokov, že treba tie staré tradície obnoviť, ktorými naši predkovia obrábali, aby mládež videla, s kým sa to takedy robilo, s akými nastrojami. Toto je korba, keď išli ľudia do mesta niečo vybavovať alebo na nákupy. A to sú vlacuhy na vyvážanie hnoja v zime do pola. Toto je plúh, ťahani voláme, u nás sa najviacej používali pri hospodárení voli. To je jarmo, ťažadlo, kolieska, pluch. To sú brany. Keď gazdovia posiali, tým branili, aby zahrebli siatia do zeme. Brany boli ťahanie volami. Keď posiali, gazdovia s týmto potým potlačili, a keď grúlky vyrastli, týmto oborovali a vyhrnuli si riadky. Toto je voz, hrebriniak, ťahaný konami. Gazdovie na nám zvažali zrna, sena. Tu sú drevenie vidly, hrable, kosisko na zbožie a cepy. Toto je studnový zrub. Ľudia stadiaľ ťahali vodu. Keď prišli spola, vyťahli si vody a sa napili. A ja ešte, keď mi dá Pán Boh zdravia, aby som ešte mohol veľa vecí, keď si mám na pláne gápel, mangel a čo ja viem čo. Keď mi dá Pán Boh zdravia, aby som všetko mohol dokončiť. Na zdravia.